Mnoho mužov sa chce po nevere vrátiť k svojej žene. Môžu za to často neuvážené dôvody nevery, keďže muži nedokážu odolať pokušeniu okamihu a hľadajú dobrodružstvo. Muži majú väčšinou ťažšie svedomie ako ženy, a to aj preto, lebo podvádzajú bez uváženia, to je dobré, bez uváženia, alebo len tak z nudy. Ženy z pravidla podvádzajú z pomsty či chýbajúcej pozornosti, preto majú menej výčitiek svedomia ako muži. Teraz som zvedavá, čo budete teda, hovoriť. Toto je. Ja mám na to dve poznámky, jednu veľmi kultivovanú a jednu na vystrihnutie, vopred sa ospravedlňujem všetkým, ale bez toho populárneho slova by to nešlo. Istý francúzsky filozof povedal, že je veľmi nemorálne byť neverný s manželkami svojich priateľov. Ale povedzte mi, ako sa dostaneme k manželkám svojich nepriateľov. A teraz tu na vystrihnutie ešte raz sa ospravedlňujem. Keď muži nedokážu odolať pokušeniu, hľadajú dobrodružstvo, idú do politiky a d***bú celý štát. Ja by som... Sveté slovo. Odišla od politiky, lebo takto bez uváženia jeden neverník spal teda s frajerkou a tá sa ho nakoniec opýtala, prečo si mi nepovedal, že máš ženu a 3 deti? A on hovorí, keď ja som taký hamblivý. Ešte jedna kamarátka telefonovala kamarátke a povedala jej, že vieš čo, môj muž večer odišiel z domu a povedal, že ide za ku. Mm-hmm. Nie je náhodou u teba? Ale... Ďakujem ti veľmi pekne. Ale jeden český... A zdá sa, je to vtipné. Jeden český vtip je ešte, že tie sa kamarátka pýtala kamarátke, že rozprávaš sa ty pri súloži s manželom? A ona hovorí, prečo nie, keď je po ruke telefón? Ja som zase počul také... Paradoxne sme to my vymysleli s kamošmi takú akože našu teóriu, lebo sme sa tak samozrejme o tom rozprávali, inak to je väčšina téma medzi chlapmi, že Miško, že riešime tieto veci. A sme sa tak rozprávali a sme prišli na to, že počuli, že vlastne rozdiel medzi chlapmi a ženami je v tom, že my chlapi, keď ide o neveru, tak vravíme, že vieme si to predstaviť, ale asi by sme to neurobili. A ženy vraví, ja si to absolútne neviem predstaviť, ale rada by som to urobil. A to je... Ty si mi vyfúkol. No. Ale je to také zvláštne, lebo... Teraz ide ešte mne vyfúknuť, počkaj. No, prestajme si tu vyfúkovať veci. Ale čo je na tom, akože... Čo je na tom zaujímavé je, že fakt práve potom z toho vznikajú tie problémy v tých vzťahoch, lebo vy ženy, tým, že si to neviete predstaviť, tak sa potom o tom sníva. A to je najčastejšia veta, Miško, ty si to určite zažil, že ti žena povie, ty si ma podviedol v mojom sne. A hovorím, čo ja s tým mám, vieš? Čo ja s tým mám? Vieš? A potom vieš, akože sa preriekneš, lebo ani nevieš, jak. Presne. Vieš? Lebo... Všetko mi vyfúkol, všetko. Fakt? Nechceš vajcia vyfúkovať radšej? To nerob, to strašne bolí. A urobí si také zátišie s pavúčikom potom, hej. Áno. Ja mám jednu... Ja v prvom rade musím povedať, že nie je celkom súhlasím s týmto prieskumom, lebo ak chlapi podvádzajú, tak musia podvádzať s niekým. A väčšinou sú teda ako to ženy, čiže tie podvádzajú úplne rovnako nie ako vždy. Chlapi. Nie vždy, ale že, dobre. Ale je to proste 50-50, darmo sa budeme tváriť. Ženy podvádzajú rovnako ako chlapi, teda myslím si. Ale... Ja mám jednu radu pre pánov, aby... 3 rady, že ako zistia, že vlastne tá ich partnerka ich podvádza, ako to spoznáte, vlastne, že teda zacítia novú vôňu na nej, potom emočne sa od partnera tak odstrihne, prípadne tretia, asi to budú 4. No, po tretie, že zrazu ju načape, že v noci si vypisuje, no a po štvrté, že mu predstaví jej nového frajera. Jaj, no. To je,
To mi hovoril jeden kamarát, že sa rozviedol, že kvôli chrápaniu. Že áno? No, no a ako prečo? No, no ja strašne chrápem a moja žena s každým. Ja len krátko k tomuto, ja s tým zásadne teda nesúhlasím. Aj ženy vedia podľahnuť pokušeniu okamihu. Teda mnohé iné, hej? To nehovorím o sebe, akože mnohé ženy dokážu podľahnuť. Ja by som rada, to si mi vyfúkol, ja by som rada podľahla, takže ja by som to chcela zistiť, že aké to je náhlemu pokušeniu, nie? Ja už teraz náhle... Ja zase, keby to tako, že pre dobro tvoje a pokoj na duši, tak... Tak môžeme... To stačí, pozdravujem domov. Ďalej nebudem, lebo mňa toto tak rozrušilo. Eňa má rumenec. Ešte sa to dá. Ale nie, hanbí sa, ja sa pridám. Vidíš, Olga, takto to my k máme. No. Jak si ma dnes nazvala. Týždeň nezaspí. Ja sa mám dobre, už mám dvoch. Olga zostal pavúčik. No. A možno sa pridá aj pavúčik. No, takže všetko na dnes, milí priatelia, toto záverečnou ostrou témou, teda musím povedať. Ostro sme začali, ostro aj končíme. V každom prípade, milí priatelia, ďakujeme vám za pozornosť. Tešíme sa opäť na stretnutie s vami, tento raz ale o 2 týždne, pretože budúcu stredu je sviatok. Takže majte sa pekne, opatrujte sa. Hello.